Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Sláva veky Bohu. Drahé i vozľúblené bratia i sestry, dneska na utrení sme spívali pokajania, otverzi mi dveri. Znamená, otvor mi dveri pokajania. Lebo tak, jak minulú nedeľu i dneska, ešte vecej písňami si pripomíname prichádzajúci post. Obdobie sviate, prekrásne, tiché, spokojné, duchovné a duže užitočné. Oslobodzujúce, uzdravujúce na všetkých. No a tú dnešnú nedeľu, druhú takú prípravnú pred postom, sme čuli o mytariovi, mytníkovi a farizejovi. Jak prišli obidvoje do cerkvi. Farizej nespraval sa úplne v poriadku i za to nebol pochválený a mytník sa lepšie spraval. V čom bola chyba farizeja? On sa popostil, hovorit, dva raz do týždňa sa postil a dával desatinu zo všetkoho, čo mal na chrám. Ale mal chybu v tom, že sa chválil sám sebe. Nie, že by ho Boh pochválil, alebo druhý človek, že by povedal, no tak on, ten človek mi pomohol, to je dobrý siaštejník alebo učiteľ. To by bolo v poriadku, keby ho druhý proslavil. Ale vin sám sebe chválil, že Bože, ďakujem ti, že nejem jak ostatní. To je strašná myšlienka, to je hrozná myšlienka. I keď také dáš, to by nás napadlo, ďakujú ti, že nejem jak ostatní, sa nikda neuzdravíme duchovne. Znamená, naša duša zostane v tmi. A čo to znamená, keď duša zostane v tmi, sa trápiť? Jak hovorí Christos, naučte sa odo mňa krotkosti a nájdete pokoj dušam vašim. Človek, ktorý je krotký a pokorný, sa nepovyšuje, neporovnávať, neosúždať, nájde pokoj duši svojej. Tak sľúbil Boh. A človek, ktorý sa porovnávať, osúždať, vidí, dáš to nedobré, duma si o sobi, dáš to, že on je vecej, nikda pokoj nenájde. Môže nájti peniazy, môže nájti neznám što, ale pokoj nenájde nikda. Bude mať dušu chorú a temnú. I tak naj nám Boh pomáhať nemať chorú a temnú dušu, ale spokojnú, slobodnú, radosnú, širokú, ľubiacú. A že sme rozdávali radosť i dobré rozpoloženia okolo sebe. I to sa dá jedine tak dosiahnuť, že nič veľké si o sobe nepodumáme a druhých radšej vidíme lepších. A mýtnik narobil chyby, hrychy, ale sa pokajal i povil, Bože, milostiv budi mni hrišniku, milostiv budi mni hrišnomu. I on toto napravil, toto chyby, ktoré urobil. Farizej robil chyby, aj mýtnik robil chyby. Aj my, každý z nás, robíme chyby. Len jeden napraví, druhý nenapraví. Toto je bída nešťastia. Všetko sme si rovní v hrychoch. Len jeden ich uzdraviť, očistiť a druhý ich neuzdraviť, neočistiť. Lebo nejde na to správnym spôsobom. A jediný správny spôsob, jak očistiť i uzdraviť sa od hriechov i dušu prosvietliť, je smirenie, pokora i ľubov. Nič vecej neexistuje na dušu, hriek nejaký vecej. A pritom farizej ani až tak zas veľa toho nezrobil. Si predstavte, dva raz do týždňa postil. Čo to je oproti tomu, čo priniesť Christos? Pred tým, jak prišiel Christos, sa tak ľudia postili. Pri najväčšom dva raz do týždňa. A čo priniesť Christos? Priniesť cerkov, v ktorej máme, okrem toho, že dva raz do týždňa, stredy, piatky, ešte štyri veľké posty. I za to hovoril Christos, nové víno sa utrime len v nových michoch. To znamená, že keď chceme naozaj tak žiť christiansky i s Bohom, je treba byť silný. Silný mych len utrime nové víno.
Inakšie, keď je slabý, starý sa prodieravit a všetko vyteče i pohubiť sa im ich, i víno sa rozlije. I tak je skutočný i s nami, že nič až také veľké farizej nezrobil a už sa išlo chvalitý, bo on tam nejaké dva dni po postu. A my by sme mali postiti veľo, ale si nič nepodumati. Nič, a Boh chráni, že by sme si pomyslili, že a tam ty nepostiat. Alebo tá tamto si tu jist, neznám što. To je katastrofa. To by sme pohubili plody všetkoho postu. Netreba tak zrobiť. A podobne je to aj s všetkou ostatnou našou namahou. Treba veľa sa namahati, veľa pracovati, ale nič zle o nikom si nepodumať. Ja vám poviem o tom dva príklady. Jeden je z jednej knižky, ktorú napísal rektor Petrohradskej duchovnej akadémii vladyka Ambrosi. Tá knižka sa volá Rozširujúc hranici srdca. Rozširujúc hranici srdca. Strašne krásny názov. A on tam tak píše. Keď človek chce rozvinutý svoj musí čítať ťažké knižky. Keď bude čítať ľahké, bude primitivizovať svoj bude postupne upadať. Ale s ťažkou knižkou človek napreduje. Sa potrápiť, ponamáhať, ale ho strašne obohatiť. A podobne hovorí, je to i s molitvou, i s postom, i so všetkým. I potom hovorí, keď máte dojem, že je vám ťažko, ťažko v roboti, ťažko doma, ťažko v školi, ťažko v chrámi, hovorí, znamenat, že je všetko v poriadku. Nie je to, že treba dať to vyšmarity, alebo z kresta zíti, vteči z kresta, alebo neznám što. Nie. Znamená, že vtedy je všetko v poriadku. Alebo, lebo my, keď začneme sa reptať a byť nespokojní s tým, že máme toho vedo, budeme mať iši ťaže. Nic si nepomôžeme, akurát hrych bude. Nepokoj do nás vojde. Môžeme sohrišiť i všelijak i stratiť ovocie našej namahy. I toto sa toho treba silno chrániť. I tak služme Bohu, i sa moľme, i pozme, i pracujme, i sa učme, i knižky čítajme, i ťažké knižky čítajme. A vtedy budeme napredovať, bude taký napredovanie i zdokonaľovania našho života. A druhý príklad, podobný vám poviem, z Kieva. Boli sme teraz na konferencii v Kievi a po vystúpeniu z autobusu sme išli smerom do ubytovní a po cesti sme stretli taký perší chrámik, taký malenký drevianý chrámik. No a sme si podumali, poďme, ja som pocujeme ikonku, poprosil blahoslovíňa na toto dno, čo sme tam mali prežitý, sme vošli do vnúka a nám povili tak, že o pol hodinka sa začne senočné bdenie v čest sviatej Ksenii, ktorý bola pamiat toho týždňa, že či by sme nechceli zostať. No tak nás presvičili, sme neznali, či to môžeme zmeškať tam obytovania, či nie, ale tak sme to tak risknuli, sme zostali a vás dobrý sme zrobili si doma. Pretože sme tam uvideli veľmi dašto zdravé. Dašto zdravé a krásne. Prekrásne senočné bdenie, nadherný spív. Ráno bola liturgia, skoro všetko boli na prijímania. Večer sa spovídalo mnoho, i ráno sa ešte spovídali. Neuveriteľne nadherný prístup sviatočníka ku všetkým ľuďom i ku nám. My sme boli cudzinci, úplne neznámi dvoje tam ľudia. A sa ku nám správali, aké nás tý život poznali. Potom po službi pohostíňa všetko zostali krásni. To sa dalo poistý prázdnik, nie až taký, neznám, aký obrovský. A predsa pohostíňa bolo pre každého jednoho človeka, ktorý prišiel do chrámu. A čo bolo najzaujímavejšie, to ten siaštieník otec povil po senočnom dni, že rovno z nemocnici priletil, bo je doktor. To znamená, si predstavte, celý deň v roboti, celý deň v nemocnici, rovno z oddelenia priletil do cerkvi, slúžil senočné bdenie,
Potom ešte ráno liturgiu a vtíkal nazad do nemocnici. A vidíte, i veľká namaha, i veľká zaťaž. A pritom pokora i prekrásny prístup k ľuďom. A toto je práve toto spojenie, ktoré je také najsprávnejšie. Veľa robiti a nic si nenamysliti osoby. Veľa služiti, veľa pracovati a predsa byti posledným sluhom každomu okolo nás. Tot človek, ktorý veľa je naplnený všeličím, všelijakou dobrou činnosťou, on nepotrebuje sa povyšovať. On nepotrebuje dokazovať nikomu, že on je dašto. Lebo on je dašto. I tak skutočne spokojne taký človek žije, ktorý i pracuje, i sa modlí. A nebude ku nikomu arogantný, alebo nebude s nikým sa naťahovať, alebo hadať a spokojne všetko slúži. Tak, jak Hristos presne povedal, to chce byť medzi vami starý, nech bude v sým sluha. To chce byť medzi vami viavší, hej, prosím, taký hodnotný človek, veľký, nech bude všetkým otrokom. My, keď budeme druhým otrokmi i sluhami, vtedy i v Božích očach budeme spasení i ľuďom milí. I treba skutočne byť laskavý, treba byť zhovievavý, treba byť dobrý ku každomu, s úsmevom každomu poslúžiť, povzbudiť ľudí okolo sebe i veľkú lásku prejavovať hlavne svojim doma aj všetkým okolo nás. Toto je odkaz dnešnej nedeli i naj nám Boh pomáha neskončiť, jak farizej, ktorý dokopy poriadne nič nerobil a ešte bol na veľoku. To je strašné. I nič poriadne nerobím a ešte sa namýšľam. Tá túna cesta vôbec nevede. Treba silno pracovať a nič si osoby nemyslieť, práve naopak druhých uctiť i proslaviť. Jak hovoril apoštol Peter, predbiehajte sa v tom, kto vece druhomu úctu vzdast. Ešte súťažme, že kto druhých si úctiť. Nie sebe, ale druhých. I vtedy budeme skutočné christiani. Sláva Isusu Christu. Sláva Veľkému Bohu.